Naš glumec zo Sremskej Mitrovici Vladimír Balaščak za publiku na memoriálu odbavil monodramu Kraľova draha, ktorá u slušnosti predstavia životnú pripovedku jeho vysočestva kráľa Petra II. Karađorđevića, ktorú spram jeho memoároch objavených u knižky Moj život za teater prispodobila i režirala Lilijana Ivanović, a ktorá porobena u koprodukciji Šabatského i Sremsko-Mitrovackého teatra Irena Kolesar. Mne to 20. vyvodzenie po šore predstavi Kraľova draha i suzaci po aplauzoh, думам, že ju publika dosť emotivno prijala. Na mne to emotivno bar djistvuje, poneže ja keď bavim u Keresture, čustvujem še ja keď bim bavil u svojim obiscu. Kerestur center naših Rusnacoh i mne emotivno vše keď bavim u Keresture, hoć co njeljem Kraľovu drahu. Predstavu pred publiku na memoriálu Vladimír odbavil prešvećljivo i ščiro. Tomu mu všelijak pomohlo i jeho skorejšie interesovanie za život našeho ostatného kráľa. Dlhí aplauzi na koncu vyvodzenia predstavy nahradzali Vladimírovo prešvećljivé pripovedanie pripovedky, ktorú sme u učebníkov histórii nemali náhodu čuť. Predstava popri u teatroch vyvodzená i na Kraľovským dvore Karađorđevićov u Beogradze pred pristolom našľidníkom, pod čijim patronátstvom predstava i napravena.